Takže dobré ráno. My dnes spolu so Zuzkou ideme vyšlapať na jednu z najikonickejších hôr tuto vo Švajčiarsku a vlastne to je Pilatus. No a začíname v mestečku Alpnachstadt a vraj to je dobrý záhul, tak sme zvedaví, tešíme sa na to. Takže na vrch Pilatus Kulm vedie aj táto zubačka. To je vlastne najstrmšia zubačka na svete a má 48% sklon a vlastne začiatok tejto túry ju budeme kopírovať, takže sme na to zvedaví, že aký to bude stúpak. Inak sme už 2 roky vo Švajčiarsku a o tomto výšlape už snívam, odkedy sme prišli, odkedy som sa o tom dopočul. No a výšlap podľa tabúľ by mal trvať nejaké 4 hodiny, 45 minút, tak som veľmi zvedavý, že za koľko sa to podarí nám. Toto sa nám na Švajčiarsku veľmi páči, že tu sú vždy počas túry takéto nejaké malé stádočky, kde si môžete kúpiť buď nejakú vodu, alebo tu sú alpské syry. A táto voda stojí 5 frankov a tie alpské syry stoja od 6 do 7, takže... No, my sme si dali raňajkový stop, trošku sa vydýchať, lebo je to fakt, že non-stop do kopca, a ne, že iba do kopčeka, ale do kopca riadného. A ja už som bola hladná. No. Ľudia, toto je mega makačka. Ja verím tomu, že hore sa budem cítiť fest dobre, ale teraz sa cítim hrozne. Ale je toto fest pekné. Nie je to až také zlé. Len treba kondičku trošku. Však toto. No takže, my šlapeme už 2 hodiny 10 minút a podľa mojich hodiniek sme práve dosiahli 1000 metrov prevýšenie a prešli sme 5,65 km. Takže si to viete predstaviť, že asi aký kopec vás čaká. No ale už sa nám tu po hmlistom úseku pomaly vynára aj vrch. Tak toto je mega pekné. Toto je najstrmšia zubačka na svete. Ľudia, my sme teraz tu a ešte musíme výjsť tam. Vidíte to? Hore, doprava na ten vrch. No, tam neviem, či sa dá ísť. Dá. No, takže toto nás ešte čaká, hej? OK. Sme tu, sme na vrcholi. Prešli sme 9,5 kilometra, zdolali sme 1690 výškových metrov. Trvalo nám to 3 hodiny 49 minút a som extrémne pyšný tuto na Zuzku, že to so mnou podstúpila, aj keď so slzami v očiach, ale zvládla. Ale zvládla to super, som na ňu veľmi hrdý. A teraz si tu ideme užiť trošku výhľady, najesť sa a dať si asi jednu porosenú odmenu pivko.
Už ste mali niekedy pivo s takýmto výhľadom? Inak zabudli sme spomenúť, že vlastne Pilatus sa nachádza vo výške 2132 metrov nad morom. A túra to bola veľmi pekná. Cestou naspäť sme sa rozhodli, že pôjdeme touto najstrmšou zubačkou a jednosmerný cestou dole pre jednu osobu bol 40 frankov, takže sme sa do toho zaplatili 80, čo je celkom dosť, ale tak je to zážitok.